Jeden týždenník, bolo to plus 7 dní a následne to samozrejme prebrali aj ďalšie reakcie. Videl správu o tom, že údajne v arabskej televízii Al Jazeera bolo odvysielané video spolu s tvrdením, že na tom videu sa nachádza, alebo je nafilmovaný zákrok slovenských policajtov voči bývalému väzňovi z Guantanama spolu s informáciou, že slovenskí policajti tohto Tunisana, tohto teroristu pri tomto zákroku aj mučili. Dámy a páni, toto je tak závažná informácia. Zoberte si dnešnú situáciu, že už sa veľmi rozpráva o utečencoch. Tu rezonuje téma utečencov, veľmi podporovaná aj Robertom Ficom, premiérom a predsedom slovenskej vlády, ktorý rozpráva o tom, že medzi utečencami môžu byť teroristi, ktorí sa k nám prepadia na gumených člnoch. A takúto závažnú informáciu ministerstvo vnútra neodkomentuje. Minister vnútra mal okamžite potom, ako sa toto prevalilo, mal nastúpiť pred kamery a mal podať občanom Slovenskej republiky všetky informácie, ktoré im podať môže. Toto je aj záležitosť obidvoch tajných služieb. Toto je parketa ministra vnútra a ja ho chcem z tohto miesta vyzvať, aby okamžite sa postavil pred kamery, aby informoval občanov slovenskej verejnosti, čo sa stalo, čo sa udialo a aké opatrenia boli prijaté, aby slovenským občanom nič nehrozilo. Na prvej schôdzi septembrovej Bráno bezpečnostného výboru, on aj niekedy začiatkom septembra, budem trvať na tom, aby bol prejednaný špeciálny bod v utajenom režime. Chceme vedieť, či to je podvrch, to video, alebo či sa to naozaj udialo. Kto to tam filmoval na tej streche? Či to bol policajt? Ak to bol policajt, tak z akého dôvodu to video uniklo? Ak to nebol policajt, tak z akého dôvodu mu dovolili filmovať tomu človeku, tomu kameramanovi, ešte aj potom, ako policajt, ktorý zákrok vykonával jednoznačne, z tých záberov je to vidno, upozornil, aby prestal filmovať. To sú všetko otázky, na ktoré budeme chcieť odpovede a samozrejme, že budem trvať aj na tom, aby sme boli oboznámení s tým, aké konsekvencie alebo aké opatrenia boli vyhodené voči tým, ktorí pochybili.